Ahojte, pozdravujem vás dneska z predajne Adamoto Košice KTM, ale to, o čom chcem rozprávať, sú prilby a rôzne systémy zapínania. Možno aj teraz si vyberáte nejakú prilbu, ktorú si kúpite, a je tých systémov niekoľko. Mám tu niekoľko prilieb pripravených na to, aby som vám povedal, v tých prackách, v tom systéme zapínania sú nejaké rozdiely, a tie aj z hľadiska bezpečnosti alebo komfortu. Všetky sú samozrejme chválené a homologované, takže čo sa tohto týka legislatívy, v tom nemusíte hľadať žiaden rozdiel. Začnem úplne základnou prackou, ktorú všetci poznáme. Montovala sa na prilby dávnejšie, montuje sa dodnes. Je to pracka, ktorá pripomína zapínanie v aute, povedzme, hej, nejaké očko, ktoré zapadá, a je tu nejaká pružinka, ktorá to vlastne zaistí. Mechanizmus pomerne jednoduchý, ale vidíme, že vlastne veľmi ľahko sa aj odopína. Teoreticky možno pri páde, sa to zavadí, sa to môže rozopnúť. Hlavná nevýhoda tohto zapínania je tá, že to má vlastne jednu polohu. Takže keď si to zapnem, v tomto prípade mám popruh voľný. Málo komu sa potom s tým chce babrať, aby si to zapol. Pomerne ťažko sa to robí takto s prilbou na hlave, takže oveľa lepšie je dať prilbu dole, tuto si to prestaviť a vyskúšať znovu. Nevýhoda tohto celého teda je v tom, že keď je teplý deň a nastavím si to na dnešok a mám to už dobre, je to fajn, príde dážď, zima, dám si nejaký nakrčník, niečo pod krk a už ma to škrtí nejaký rolák alebo tak. Potom si to povolím, no a keď sa zase oteplí, tak si to zabudnem zatiahnuť a možno potom jazdím s povoleným popruhom vlastne, čo už je veľmi nebezpečné, alebo v prípade pádu, ako keby prilbu som nemal. Takže toto je, vidíte, že teraz som si to dokonca dal dole so zapnutou prackou. Riešením na toto prišli výrobcovia s prackou takéhoto typu, ktorá má zúbky. Takýto systém poznáme aj ľudia z civilu, nie motorkári, tiež poznajú z nejakých možno snowboardu alebo podobne. Takže to je priama odpoveď na tento problém. Rovnako si nastavím tú vzdialenosť základnú ako pri tamtom systéme, no ale zároveň mám tieto zúbky, takže veľmi rýchlo si dopnem ten popruh tak, aby som mal prilbu správne zapnutú. No a keď si niečo oblečiem pod to, mám možnosť to zapnúť aj na prvý, druhý zúbok. Hej, a je tu ten priestor na to oblečenie. Čiže docielím veľmi jednoducho a veľmi komfortne to, že mám vždycky prilbu zapnutú správne. Mám proste väčší ten rozsah, v ktorých sa to dá zapnúť. Nevýhoda, čo sa týka bezpečnosti, zasa je to nejaký mechanizmus. Zasa je to nejaká pružinka a nejaký proste systém toho mechanizmu, ktorý sa môže nejakým spôsobom možno aj pri nehode pokaziť. No a potom tu máme tretí spôsob, asi najlepší, najjednoduchší, úplne mechanicky nepoškoditeľný, a to je systém zapínania pomocou dvojitých D krúžkov. To znamená, pozná to každý cez dva pruhy, cez dve prepletám tam a cez jedno sa vrátim späť. Výhodou tohto systému je, že je vlastne blbovzdorný, nedá sa pokaziť, žiadne pružinky, žiadna mechanika, veľmi dobre drží, veľmi rýchlo sa s ním pracuje a nastavuje. Prečo ho ľudia moc nemajú radi, je hlavne ten dôvod, že tvrdia, že to prepletanie je proste náročné, a napríklad v rukaviciach, a že to zdržuje. Hej. Ak si to dám na hlavu a nemám to zapnuté, teraz, keď nemám ten cvik, preplietať to cez dve, nahmatať. Ak to robíte v rukaviciach, áno, môže to byť proste dlhavé. Ne? Preto ľudia vlastne chcú a často preferujú prilby s iným zapínaním. Ak ale viete, ako to používať správne, tak je to vlastne najbezpečnejší a najrychlejší aj najkomfortnejší systém. Ukážem vám, ako to je. Vlastne toto prepletenie urobíte, keď prilbu nemáte na hlave, urobíte ho len raz. Tento cvok slúži aj na to, aby ste si to nevytiahli, nerozplietli nikdy. A keď idem prilbu dávať na hlavu alebo dole, tak nikdy to už nemusím rozplietať. Ten popruh je naschvál taký dlhý v každej prilbe, aby dosiahol až sem. Takto si to chytím prstami, natiahnem ten popruh dopredu a tým pádom viem tú prilbu bez problémov natiahnuť na hlavu. A v priebehu sekundy jednoduchým utiahnutím zatiahnuť na rozmer, aký potrebujem. Je jedno, čo mám oblečené, koľko mám toho na krku, vždy ju utiahnem tú prilbu dobre. A veľmi rýchle ju utiahnutím zase otvorím. Nie je nič rýchlejšie ako
utiahnutie dvojitého dečka. Tento dlhý popruh, ktorý sa zostáva, aby vo vedre nevlal, tak kvôli tomu je to vlastne ten cvok. V tomto prípade je tu. Že si to zapne. Práve jednoduchosť a blbovzdornosť tohto typu zapínania, tu máme to isté na inej prilbe, spôsobil aj to, že vlastne je to jediný homologovaný na pretekárske účely, takže aj jazdci MotoGP, Superbike, okruhy, ale aj motocross a podobne používajú tento spôsob zapínania, pretože tam nehrozí žiadne mechanické zlyhanie. Navyše, ak sa ho naučíte používať, tak zistíte, že vlastne asi ani lepší systém nie je. Rýchlejší, komfortnejší, jednoduchší. Veľmi rýchlo zapnuté, veľmi rýchlo odopnuté. Takže toto sú tri systémy zapínania. Otázka bezpečnosti, otázka komfortu. Je to už na vás, keď si budete prilbu vyberať, čo mu dáte preznosť. Ak sa dostanete k prilbe, ktorá má dvojité D-čko, určite sa nenechajte odradiť. Nenáhodou je to práve na tých najdražších prilbách, na tých najvyšších modelov, väčšinou u rôznych výrobcov. A ak to budete používať, ak si na to zvyknete, ja vám garantujem, že pravdepodobne do budúcna ani iný spôsob zapínania nebudete chcieť. To je odo mňa asi všetko, aby ste vedeli taký základ o tom, ako to funguje. Vyberte si prilbu, ako len chcete, a vidíme sa na cestách. Čauko.